6. storočí pred našim letopočtom, keď Rím bol ešte len malým mestským štátom na Talianskom polostrove, bola Kyréna jedným z najbohatších, ak nie najbohatším mestom na svete. Zdrojom tohto obrovského bohatstva bola divoká bylina, ktorá rástla na planinách v okolí tohto starovekého mesta, nazývaná Silphium. Tento bylinný liek bol veľmi vyhľadávaný v celom Stredomorí a používal sa na liečenie takmer všetkých zdravotných problémov. Podľa zachovalých starovekých zdrojov sa Silphium používalo aj ako afrodiziakum, ale malo tiež schopnosť zabrániť otehotneniu, čo z neho robí pravdepodobne aj prvú antikoncepciu v histórii. Okrem toho sa však používalo aj ako korenie pri varení a dostalo sa aj do parfumov či krmiva pre ovce, vďaka čomu bolo ich meso vraj výnimočne jemné a chutné. Každá časť rastliny, od koreňov až po listy, tak mala svoje praktické využitie. Jedna otázka však stále zostáva nezodpovedaná. Čo vlastne Silphium bolo? Podľa historických textov išlo o obrovské rastliny, pripomínajúce fenikel, ktoré divo rástli pozdĺž suchých svahov pobrežia Stredozemného mora. Postupom času sa ľudia naučili vyrábať extrakt z ich stoniek a koreňov, keď zistili, že majú celý rad pozitívnych vlastností. Rímsky encyklopedista a prírodovedec Plinius starší nazval tento extrakt v 1. storočí nášho letopočtu ako, citujem, najvzácnejší dar, ktorý nám príroda dala. S takouto širokou použiteľnosťou sa vedomosť o Silphiu rýchlo rozšírila po celom Stredomorí a jeho cena prudko vzrástla. Prosperita Kyrény bola s touto zázračnou bylinkou tak spätá, že miestna vláda dokonca začala raziť mince so semenami a plodmi Silphia, ktoré majú charakteristický tvar srdca. To viedlo niektorých historikov k špekuláciám, že symbol srdca, široko používaný ako symbol lásky, odvahy či statočnosti, od stredoveku až po súčasnosť, by mohol v skutočnosti predstavovať Silphium. Popularita Silphia však nakoniec zapríčinila aj jeho koniec. Hoci vláda v Kyréne zaviedla prísne pravidlá, aby zabránila nadmernému zberu, obrovská hodnota byliny bola príliš lákavá. V roku 74 pred našim letopočtom bola potom Kyréna dobytá Rímom, čo pravdepodobne blížiacu sa ekologickú katastrofu ešte viac urýchlilo. Bohatí občania v celej Rímskej republike požadovali pravidelnú zásobu Silphia za každú cenu a miestni rímski guvernéri či obchodníci im s radosťou vyhoveli. Časom sa tak zásoby Silphia zmenšovali, k čomu prispela aj skutočnosť, že rastlinu sa nikdy nepodarilo pestovať v kontrolovaných podmienkach na poliach. Darilo sa jej len v prirodzenom prostredí, z ktorého pochádzala. Takéto divoké rastliny, ktoré nie sme schopní pestovať, napriek všetkým znalostiam modernej botaniky, existujú aj dnes. Vždy keď sa premiestnia zo svojho prirodzeného prostredia, jednoducho neprežijú. Okrem nadmerného zberu, mohol byť osud Silphia spečatený tiež rastúcim počtom pasúcich sa zvierat v biotope rastliny. Či Silphium skutočne fungovalo alebo nie, sa pravdepodobne nikdy nedozvieme, ale existujú určité náznaky, že jeho účinky neboli len vymyslené. Existujú tiež špekulácie, že Silphium mohlo prežiť v okolí vyhasnutej sopky Hasan v strednej Anatólii v Turecku. To, či by táto rastlina mohla byť legendárnym Silphiom, alebo ide len o veľmi blízku príbuznú tejto rastliny, je stále predmetom diskusií. Nehuž je to tak či onak, príbeh Silphia dnes slúži ako varovanie pred nadmerným zberom či lovom ohrozených druhov a pripomína nám destruktívny potenciál ľudskej činnosti. Objavy starých civilizácií často prinášajú nové a prekvapivé informácie o tom, ako kedysi žili naši dávni predkovia. Jednou z takýchto civilizácií bola 7000 rokov stará východoeurópska kultúra,
ktorá budovala sofistikované, organizované a husto osídlené osady, len aby ich každých 60 až 80 rokov vypálila do základov a potom znova vybudovala na inom mieste. Prečo to asi robili? Neolitická tripolská kultúra obývala východnú Európu približne v rokoch 5400 až 2700 pred našim letopočtom. Žijúc na obrovskej ploche 350 000 km štvorcových, pokrývajúcich časti dnešného Moldavska, Rumunska a Ukrajiny, tvorila malé a husto obývané osady, ktoré boli od seba vzdialené 3 až 4 km. Išlo o jednu z najpôsobivejších civilizácií doby kamennej v Európe a v niektorých ohľadoch dokonca prekonala aj slávne prvé mestá v Mezopotámii. Doterajšie vykopávky osád dokazujú jeden z prvých známych príkladov urbanizácie a naznačujú, že populácia tejto civilizácie presiahla 1 milión ľudí. Mala pokročilé poľnohospodárstvo, pestovala pšenicu, jačmeň, hrach a strukoviny a archeologické dôkazy ukazujú, že bola zručná aj vo výrobe keramiky. Kvalitu keramiky vyrobenej tripolskou civilizáciou je ťažké preceniť a dokonca aj dnes, so všetkými našimi modernými metódami, majú tradiční remeselníci problémy s reprodukciou tejto keramiky. Dôkazy však tiež poukazujú na to, že táto civilizácia zámerne a opakovane pálila svoje sídla. Tento záhadný zvyk vyvolal veľa otázok. Aby sme na ne vedeli odpovedať, je stále potrebný ďalší výskum, avšak bolo predložených niekoľko hypotéz od boja s premnoženým hmyzom až po rituálne kremácie. Už dnes je však jasné, že na takéto pravidelné presídľovanie celej komunity bola potrebná silne organizovaná spoločnosť. Ich pokročilé stavebné metódy im umožňovali stavať neobvykle veľké budovy a nájdené boli zvyšky stavieb, ktoré dosahovali veľkosť až 700 metrov štvorcových. Niektorí archeológovia preto tvrdia, že tieto osady patrili v tom čase medzi najväčšie postavené kdekoľvek na Zemi. Boli dobre naplánované a vybudované, takže je prekvapujúce, že príslušníci tejto civilizácie ich vypálili každých 60 až 80 rokov. Bez nástrojov a materiálov, ktoré máme dnes, bola táto prestavba totiž určite veľmi náročným procesom. Indície, prečo to táto kultúra robila, by mohli poskytnúť výsledky archeologického výskumu, ktorý objavil len veľmi málo pohrebných predmetov a cintorínov. Je teda možné, že namiesto budovania hrobiek mohli byť hrobkami zosnulých domy, v ktorých bývali. Takto by do posmrtného života vstúpili s predmetmi, ktoré vlastnili počas svojho života na Zemi. Avšak keďže táto civilizácia po sebe nezanechala žiadne písomné záznamy, skutočný účel tohto správania sa možno nikdy nedozvieme. Navždy však ostane symbolom organizovanej spoločnosti tejto civilizácie, ochotnej zájsť až za hranice svojich schopností, aby zachovali zvyky svojej kultúry. Rímania boli známi svojim starostlivým vedením záznamov takmer o všetkom. To je dôvod, prečo je zmiznutie 9. légie rímskej cisárskej armády záhadou, ktorá historikov stále metie. Legio Hispana bola cisárska légia, ktorá existovala od 1. storočia pred našim letopočtom až minimálne do roku 120 nášho letopočtu. Bojovala v rôznych provinciách neskorej Rímskej republiky a ranej Rímskej ríše a po invázii v roku 43 nášho letopočtu bola umiestnená v Británii. Akékoľvek zmienky o légii však z dochovaných rímskych záznamov zmizli po roku 120 a neexistuje žiadna zachovaná správa o tom, čo sa s ňou stalo. Neznámy osud tejto légie je preto predmetom značného výskumu a špekulácií. Jedna hypotéza hovorí o tom,
že légia bola vyhladená v boji v Severnej Británii krátko po roku 108, čo je dátum posledného datovateľného nápisu 9. légie nájdený v Británii. Tento názor spopularizoval román z roku 1954, nazvaný Orol 9. légie, v ktorom sa píše, že légia vpochodovala na územie dnešného Škótska a potom o nej už nikto nikdy nepočul. Niektorými historikmi je však táto hypotéza spochybňovaná, keďže na mieste legionárskej základne v holandskom meste Nijmegen sa našli nápisy 9. légie, čo naznačuje, že légia tam mohla mať po roku 120 základňu. Tieto dôkazy viedli k domienkam, že légia bola zničená až v neskorších konfliktoch v 2. storočí. Jedna možnosť hovorí o povstaní Bar Kochby v Judei v roku 132 a druhá o vojne Marka Aurelia proti Partii na území dnešného Arménska v roku 161. Niektorí historici však tvrdia, že písomné dôkazy z mesta Nijmegen dokazujú len prítomnosť jednej z jednotiek 9. légie a naďalej tvrdia, že zničenie v Británii je najpravdepodobnejším scenárom. Ich hlavným argumentom je, že je veľmi nepravdepodobné, že ak by légia existovala až do povstania v roku 132 alebo vojny v roku 161, neexistovali by žiadne staršie záznamy ako z roku 120. Títo historici hovoria, že neexistujú žiadne dôkazy o tom, že by 9. légia niekedy Britániu opustila a prikláňajú sa preto k názoru, že ak sa tak stalo, musela prestať existovať len krátko potom. Tvrdia tiež, že nápisy nájdené v meste Nijmegen nemožno datovať do obdobia po roku 120 a podľa nich pochádzajú z 80. rokov 1. storočia, kedy jednotky 9. légie bojovali pri rieke Rín s germánskymi kmeňmi. V každom prípade je jasné, že légia Hispana už určite neexistovala po roku 197. Z tohto obdobia sa totiž zachovali dva zoznamy légií. Jeden na stĺpe nájdenom v Ríme a druhý zaznamenal grécko-rímsky historik Dio Cassius. Oba určite pochádzajú z obdobia po roku 197, pretože zahrňajú 3. légiu Partika, ktorú v tom roku založil Septimus Severus. Na obidvoch je identický zoznam 33 légií a ani jeden neobsahuje 9. légiu Hispana. Zdá sa teda, že táto légia zmizla niekedy medzi rokmi 120 až 197. Jej skutočný osud však zostáva naďalej predmetom živej diskusie medzi historikmi. V roku 3000 pred našim letopočtom bolo Stredozemné more hostiteľom jednej z najväčších civilizácií tej doby a možno aj príkladom prvej talasokracie, teda politického systému opierajúceho sa o nadvládu nad morom. Išlo o minojskú civilizáciu sídliacu na ostrove Kréta. Pozostatky tejto civilizácie boli objavené na začiatku 20. storočia vďaka práci britského archeológa Artura Evansa. Tieto zistenia odhalili, že Minojci boli vysoko vyspelou civilizáciou. Boli priekopníkmi rozvoja vďaka pokročilému systému písania, pôsobivému umeniu a veľkolepým palácom a dokonca mali aj vodovodný systém už v roku 1800 pred našim letopočtom. Avšak v polovici 15. storočia pred našim letopočtom čelila táto civilizácia rýchlemu úpadku, ktorý nakoniec viedol až k jej kolapsu. To samozrejme vyvoláva otázku. Čo spôsobilo ich pád? Spočiatku prevládal názor, že za zánik civilizácie mohla sopečná erupcia na ostrove Tera, dnes známom ako Santorini. Minojská erupcia nastala medzi rokmi 1550 až 1500 pred našim letopočtom a išlo o jednu z najväčších sopečných explózií v zaznamenanej histórii ľudstva. Vyvrhla asi 60 až 100 kubických kilometrov materiálu a dosiahla 7. stupeň na indexe vulkanickej aktivity. To malo za následok odhadom 30 až 35 kilometrov vysoký stĺp dymu,
ktorý dosiahol až do stratosféry. Okrem toho sa magma pod sopkou dostala do kontaktu s plitkým morským nábrežím, čo viedlo k prudkým freatomagmatickým výbuchom, teda explóziám vyplývajúcim z interakcie medzi magmou a vodou. Erupcia tiež vytvorila 35 až 150 metrov vysoké tsunami, ktoré zdevastovali severné pobrežie Kréty. No a hoci sa predpokladá, že táto erupcia vážne ovplyvnila minojskú kultúru na Kréte, o skutočnom rozsahu jej účinkov sa stále diskutuje. Našli sa totiž významné pozostatky, z ktorých vyplýva, že erupcia nespôsobila okamžitý kolaps minojskej civilizácie. S istotou však spôsobila značné ekonomické škody. Mnohí archeológovia sa preto dnes domnievajú, že erupcia vyvolala krízu, vďaka ktorej sa Minojci stali zraniteľnými voči dobytiu Mykenčanmi. Archeologické nálezy totiž naznačujú, že ostrov Kréta bol síce zničený požiarom, avšak palác v hlavnom meste Knossos utrpel menšie škody ako iné miesta na ostrove. No a keďže prírodné katastrofy nie sú selektívne, toto nerovnomerné zničenie naznačuje ľudských útočníkov, ktorí by mohli považovať zachovanie paláca v hlavnom meste za užitočné. Niektorí autori tiež hovoria o dôkazoch, že minojská civilizácia prekročila environmentálnu únosnosť svojho prostredia, keďže archeologické nálezy v Knossose naznačujú silné odlesňovanie v regióne počas neskorších štádií civilizácie. Čo presne sa stalo, však s istotou nevieme, a to, či k pádu tejto mimoriadnej civilizácie viedla jediná príčina alebo kombinácia faktorov, zostáva neisté. A vzhľadom na časové obdobie, o ktorom tu hovoríme, sa to možno ani nikdy nedozvieme. Kleopatra, známa svojim intelektom, politickou šikovnosťou a neodolateľným šarmom, bola nielen milenkou Julia Cézara, ale aj matkou jeho dieťaťa. Avšak asi najdôležitejšie je, že bola poslednou a najslávnejšou kráľovnou starovekého Egypta. Jej ľud ju vnímal ako ľudské stelesnenie Isis, bohyne liečenia a mágie. Podľa legendy si vzala život kúsnutím od jedovatého hada, aby unikla zajatiu Rimanmi, no zo všetkých záhad a legend, ktoré Kleopatru naďalej obklopujú, najväčšia asi je, kde sa nachádza jej hrobka. Nespočetné množstvo historikov a archeológov hľadalo miesto jej posledného odpočinku, no jej pozostatky zatiaľ nikto neobjavil. Kleopatra bola jednou z najvýznamnejších postav staroveku. Podľa rímskych historikov si spoločne s jej milencom Markom Antóniom vzali život po ich porážke Oktáviom v bitke pri Alexandrii. Kleopatra tak vraj spravila neskôr ako jej milenec. K samovražde ju údajne dohnalo vedomie, že Oktávius ju plánuje vystaviť ako víťaznú trofej v Ríme. Aj keď Oktávius dovolil milencov pochovať spolu, dodnes nie je isté, či bol Marcus Antonius spopolnený alebo mumifikovaný. O tom, kde boli pozostatky uložené, sa dodnes diskutuje a staroveké zdroje poskytujú v tomto smere len obmedzené informácie. Väčšina archeológov predpokladá, že Kleopatrina hrobka leží v starovekej časti Alexandrie, čo by znamenalo, že dnes je ponorená pod vodou, keďže veľká časť pôvodnej Alexandrie sa dnes nachádza pod hladinou Stredozemného mora. Začiatkom 21. storočia preto podmorskí archeológovia rozsiahlo skúmali morské dno okolo Alexandrie, avšak o Kleopatrinej hrobke sa nenašli žiadne známky. Neskoršia pozornosť sa preto sústredila na ruiny mesta Taposiris Magna. Pátranie na tomto mieste sa opiera o hypotézu, že Kleopatra by mohla byť pochovaná v chráme Isis, a najväčší chrám Isis v blízkosti Alexandrie leží práve na tomto mieste, asi 45 minút jazdy na západ od Alexandrie.
Expedície v rokoch 2008 a 2009 odhalili na tomto mieste 10 múmií v 27 hrobkách egyptských šľachticov, ako aj mince s obrázkami Kleopatry a rytiny zobrazujúce oboch milencov v objatí. Samotná hrobka však zatiaľ objavená nebola. Niektorí egyptológovia však tézu, že hrobka môže byť v Taposiris Magna, odmietajú. Ich hlavným argumentom je, že Egypťania nikdy nepochovávali v chrámoch, keďže chrámy slúžili na uctievanie a preto je nepravdepodobné, že by tak urobili v prípade Kleopatry. Začiatkom novembra 2022 však tým archeológov identifikoval v oblasti tohto chrámu 1300 metrov dlhý tunel 20 metrov pod zemou. Po všetkých objavoch v predchádzajúcich rokoch si tak od tohto nálezu veľa sľubujú a momentálne ide o najpravdepodobnejšie miesto, kde by sa hrobka Kleopatry mohla nachádzať. Do doby, kým sa celý tento tunel preskúma, si však na odpoveď, či sme konečne našli hrobku jednej z najznámejších žien starovekej histórie, budeme musieť počkať. Nájdenie tejto hrobky by bolo určite najväčšou archeologickou udalosťou tohto storočia, ktorá by zmenila históriu. Kto vie, aké tajomstvá by sa v tejto hrobke ukrývali? Ahojte, ako sa máte? Dúfam, že sa vám nové video páčilo. Ak áno, tak dajte like. Pomôžete tak možno nejakým ďalším ľuďom nájsť tento kanál. V rýchlosti už len pripomeniem, že všetky dôležité linky sú v popise. A samozrejme, jedna z nich je na môj Patreon, kde si už teraz môžete bez reklam pozrieť aj moje ďalšie video, ktoré bude mať premiéru o 2 týždne. Venujem sa v ňom najčastejším dôvodom, prečo ľudia veria konšpiračným teóriám. No a pozrieť si ho môžete, aj keď sa stanete členmi tu na YouTube. Na úplný záver sa chcem samozrejme ešte poďakovať všetkým ľuďom, ktorí ma podporujú na Patreon. Za ich podporu ďakujem veľmi pekne ľuďom ako Alenka, Pinky Pou, Tomáš Ištok, Michal Letrich, Jakub Zálešák, Peter Stanko, Rezník, Kitirsan, Fritol na cestách, Adam Bunzel, Petra Tatiana, Filip Uhrovič, Nino Gambino, Michal Vindiš, Jor Darkshine, Jan Mikiara, Petur, Flery 17, Marek Straka, Monika, Renáta Krajňáková, Kartmento, Dendo, Jerzy Musil, Itolovec, Tomáš Bobok, DiaVB, Juraj Kadúc, CZ Maverick, Peter, Petr Nováček a Renata Belovičová. Ďakujem ešte raz aj všetkým ľuďom, ktorí toto video dopozerali až do konca. Prajem vám ešte samozrejme pekný víkend. Verím, že sa vidíme o 2 týždne a čaute.